Takže čuste tuto Rudo a vítam vás pri úplne že novej hre, ktorá sa volá Don't Stray Together. A určite sa pýtate, prečo sa to volá že Together a nie len Don't Stray. No to kvôli tomu, lebo táto hra zatiaľ vyšla len v bete, akože Together, lebo toto je najnovšia akože takzvaná časť tejto hry. A mimochodom, celkom sa líši od Don't Strayu kvôli tomu, lebo sa nachádza v ňom multiplayer. A to som veľmi šťastný, lebo ja som dávnejšie tú hru poznal, ale nehral a mne strašne chýbal multiplayer. Mne strašne chýbal, no, troška sa to leguje, ale to sorry. To, ja za to nemôžem, že tá hra je proste super, ale pri natáčaní to nie je veľmi. Ja sa teraz rozsujem medzi týmto charakterom. Počkajte. Pardon. Lebo tento charakter, akože Winterbottom, ako bottom, akože to je babka, ale ja toho charaktera mám strašne rád kvôli tomu, lebo ona má hneď na začiatku odomknuté všetky veci, alebo ešte tento charakter, táto charakter, lebo ona akože má ten oheň. Ale myslím, že si vyberiem tohto, lebo vyberiem si Willow, lebo proste akože keď je tma, tak by som to už vedel urobiť. No mimochodom, túto hru... What? To ako? To už aj? Akože to má celkom veľké šťastie, lebo akože... What? Toto nechápem. To je už aj kameň. Tieto veci zvykali byť väčšinou v púšťach. A akože to je moc. Wow. Tých je veľa. Nevadí. To je dobre, takže... Akože, ako môže byť túto zajac, keď ani nemá dieru? Aha, má túto dieru. Dobre, tak hneď môžeme začať s to... Zase púp? Zase? Všade sú hovienka. No, takže táto hra spočíva v tom, že musíme prežiť tie dni, ktoré... No, musíme prežiť proste dni. A to môžeme iba tak prežiť, ak... Akože tieto veci musíme nazbierať a musíme mať jedlo a teda. A tuto hore v pravom hornom rohu máme také veci, že ukazuje nám to, že koľko dní sme už strávili v tomto svete a potom, že koľko máme akože mozgové kapacity, to znamená, že či sme sa, že na koľko percent sme sa zbláznili, lebo keď sa zbláznime, tak budeme vidieť také príšery, ktoré nás chcú potom zabíjať. A podľa mňa v tom... No. Proste, ja som túto hru natáčal už predtým, ale to nebolo dobré, lebo ma skoro vôbec nebolo počuť, neviem prečo. Veľmi ma to bolo... Strašne to bolo potichu. Ale teraz dúfam, že ma dobre počuť, lebo akože možno, že teraz už moc nahlas. Ale lepšie ako keby, že to bolo moc potichu. A pozbieram tento púp. A pozrieme, že čo potrebujem povedať k tomuto science machine a potrebujem k tomu ešte zlato a kamene. Ako kamene rýchlo pozbieram, už iba zlato musím nájsť. A už aj sme našli pigy. Dobre, ja sa s nimi teraz nebudem ondiť, že ich teraz nebudem naháňať, takže takto idem okolo. Iba mrkvu pozbieram.
mrkvu musím pozbierať, lebo podľa mňa mrkva je najlepšie jedlo akože z celého sveta, lebo mrkva nie len dodáva veľa akože srdcu, ale pridáva mu aj akože pridáva aj srdce, aj toto, aj brucho. No, také to môžeme takto povedať. No, mimochodom, týchto je strašne veľa. To akože prečo ich tak veľa? Všade bude púp. Všade bude púp. Ja som nechcela atakovať. Ježiš. Pomoc. Ja som chcel pozberať ten kameň, please. Nerobte na mňa. Zomrem. Pomoc. Dobre, prosím ťa, neprenasleduj ma. Dobre. Ne. Prečo som sa zastavil? Ne. Ježiš, to fakt. Tu ma bude prenasledovať cez celý svet. Potom nie, hneď zomrem. Pána beka. Tento kameň je dobrý. Dúfam, že z červeného dňa sa zlakne a odejde. Please, zlakni sa konečne. Fakt. To nemôžeš konečne. Dobre, z takýchto kamení to... Počkaj, tak... Ja ho zapálim. To teraz je v riti. Počkaj, ja môžem zapáliť vôbec? Skúsim. Tu máš, ty špina. Čo? Dobre, idem znova. No. Dobre, takže takže naučili sme sa to, že nezapalujme tieto bizóny, alebo ako bivoli, alebo čo to je. Lebo keď ich budeme zapalovať, tak zomreme aj my sami. Takže toto je ponaučenie tohto dňa. Myslím, že v tejto hre sa každý deň niekto niečo naučí. Ako aj tie blbé bizóny. Alebo čo sú to? Musíme podpaliť. Ja ich podpalím, pri sám Bohu. Nevadí, aspoň mám plný život, plný tenony, plné brucho, plný mozog, aspoň je deň. Takže, počkajte, vyfúkam si nos. A potom nejakú špinu. No, sorry, keď budem kýchať, alebo... kýchať cez video, ale troška som chorý. Myslím, že môže zostať tento charakter. Celeste. Ako by to sestra povedala. Celeste. Akože tá charakterka, nie, keď sa dá takto skloňovať, neviem, ten charakter je strašne dobrý. No. Špina bizón, nemám ich rád. Špiny, choďte do faka. Môžeš dariť ty? Dobre. A čo vôbec nechcem stretnúť, to sú také chujoviny, ktoré majú dlhé nohy. A... Dobre, idem k tebe, ale drž sa na miesto. Akože on sa ma zlakol? Akože prenasledoval, potom sa ma zlakne? Akože, what? Počkaj, čo to je takáto ona? Aha, takže to pozbieram mne. Ináč, mimochodom, v tejto hre, kebyže ste to nevedeli,
tak z tejto hry chcem urobiť taký väčší gameplay, no a v tejto hre môžete nájsť aj zimu. Normálne, že bude zima a vtedy sa zvieratá skryjú a nebudú už rásť tie rastliny, akože nebude to také, ne? A tá zima netrvá až tak moc, ale na to sa treba pripraviť celkom dobre a kvôli tomu sa budem na to takže pripravovať a to znamená, že musím si urobiť backpack, ale najprv musím nájsť zlato a to zlato viem tak nájsť, že to zlato viem tak nájsť, že to musím rozkopať také kamene a z toho vždy vypadne viac vecí. No a z tohto zlata existuje dva typy a tieto dva typy sú rôzne, akože no už aj som našiel jeden kameň a už môžeme vystrúhať. Omega, to je aký veľký strom. Ona hovorila, že mám ho zapáliť. Wood. Ideme. No vidíte, z takýchto rôznych, z takýchto čudných, ideme ho vyčopovať. Lebo to je iný strom, ako zvykala robiť. A padajú z toho také rôzne čudné listy. Mimochodom, sorry za toto klikanie. Počkajte, urobím to takto. Sorry za to klikanie kvôli tomu, aha, už mi to dopadlo dole. Lebo toto klikanie musíš mať tak, že počkajte, musím nájsť ešte jedno také ešte jeden taký iný kameň, taký mini, viete? Aby som mohol, ešte dve, aby som mohol robiť krompáč. To neznášam. Keď sa furt zaseknem do nejakých vecí. To neznášam. Tam je mrkva, ale ja teraz nie mrkvu hľadám, ale kameň. No nie kameň, ale ten filit, alebo ako sa to volá. Neviem, ako sa to volá, počkaj, pozriem sa na mapu. Mimochodom je to M-ko. No a toho je tuto veľa. To som nevedel, že to na mape vyznačuje takéto drobnosti, ako napríklad toto. Ideš odtiaľ ten vták jeden. No, pik, karot. No, tak a tak. Konečne. Tá charakterka. No, ten charakter to proste nevie pochopiť, že keď na niečo kliknem, tak to znamená, že tam, alebo chcem ísť, že tam chcem ísť robiť ešte také a zase iba veľký, proste neviem nájsť malé kamene. Ja idem iba dopredu a idem a proste neviem tuto bežať. Škoda, lebo v ostatných hrách, to asi viete, keď sa zvykávate hrať na počítači, že to, keď zatlačíš shift, tak by si mali rýchlejšie. No ale nejdem rýchlejšie, nejdem takisto. To fakt sa musí ísť celkom na kraj. No, pick up, alebo pick it. Ja neviem proste. A ešte jeden musím nájsť. Toto sa budem... What? Takže to mne nejak laglo, alebo čo? Lebo akože so 4 FPS-kami... Akože ja som teď ako keby, že tu naskočí nejaký... Ale ináč celkom sa to laguje, keď sa na to tak pozriem. Fakt, prosím vás, všade sú zajace, ale ani jeden blbý kameň nemôžem nájsť.
Alebo už to môžem urobiť, ja som... Nie, nemôžem. Potrebujem ešte jeden. Ja som to vedel. Prosím. Jeden drbnutý kameň. A to nie je ono. Idem podpaliť celý les a hotovo. Lebo mne to nedáva dole. Podpalím. Neviem, mal by som to podpaliť. Keď do 16 minút nenájdem kameň, tak to podpalím. Pravda, že toto musím nájsť. Piggy až tak dôležitý. What? Srať na to. Mám. Takže nemusím 2 sekundy pred 16. minútou. To fakt? A ešte jeden je tuto, takže to mám šťastie. A ešte jeden je tuto. Nevadí, už si to zober. Kebyže podpalím ten les, tak mám šťastie a ešte rýchle vykúpem túto niečo. A tak mám svetlo. A toto je akože čo? Blá. Aha, to je kameň. Mňam. Akože bizony, choďte do piče. Choďte ho, táto! Choďte ho, táto! Dobre. Konečne. No, rýchlo, kým... Nie, že udriem toho bizóna. Ja ich budem volať bizóni. To je iba filit. Áno. Nie, to je nitre. Choďte, táto. Debilní bizóni. Choďte srať inde. Choďte srať inde, hovorím. Ježiš. Musí tam ísť. Áno, musí to tam ísť. Rýchlo zdvihni to. Tá je debilka. Konečne. Wow, ona to zdvihla. Zázrak sveta. Dobre, už si to môžem dať backflip. Konečne. Idem ich podpaliť. Ale iba, keď tam bude iba ten jeden. A ináč mimochodom z nich dostajem mäso, takže ich môžem kľudne zabíjať, ale najprv musím ísť na také miesto, kde alebo iba jeden, alebo no, kde je jeden jediný. To je čo? Aha, už viem, čo to je. Skúsim toto. Rýchlo. Nič moc. A to akože v týchto prípadoch to je také, že alebo to máš strašne dobre, alebo strašne zle. No prosím, iba mine. No, rýchlo. Dobre. A teraz, že equip. Golden nugget! Ojo! Ja že potrebujem z toho 6. Konečne. Počkaj. Idem tam a zapalím jeden strom. Zapálim bizóna. Čakal, prečo ne? Už vidím. Hello everybody. A kde sú tie bizóny? Oni kebyže spia, tak ich môžem zapáliť.
Ale tých bizonov, špiny malé. Ani nie sú až také malé. Už iba drevo potrebujem. Nevadí aj to. To nie, toto. A už sa jedno, aj tak obidva sa zapália. Bizóny. Akože... No, choď. Zapál to. Akože ja sa s týmto budem hrať, že budem zapáľovať všetky veci. Karot nechcem zapáliť. Karot je dobrý. Ale strom není. Bede. Dobre. Že to už je bizún. Aha. Dam. Zapál. A ja som už zapál. No, zapál už. Aj. Zapál. Aj. Ešte pigmena na seba. Cesta. Aj. Ona sa vysral. Dozvedel som sa, že neznášam bizóny. Dúfam, že to je ona. Není to. Ale idem po ceste. Dobre, konečne. Ešte čo potrebujem k tomu? Koľko dreva? Jedno posraté drevo. Jedno. Rýchlo, yes, eat. A potom aj pavúkov musím pozabíjať. No, rýchlo. Poď už. Bujed. Nie, zatiaľ to nadám naspäť. Ale musím si najprv nájsť nejakú takú časť toho sveta. Počkaj, zatiaľ som koľko išiel? No. Oh my god. Nechcem povedať, čomu sa to... Čo? Prečo? Čo sa mi stalo? Prečo zomieram? Prečo? Koľko mám z toho? 20. No tak toho sa mi ešte nemusí zomierať. Čo si jak? Počujete to pozadí? Akože fakt to išlo v pozadí, nesrandujem. Bizóny. Dobre, urobím si túto takýto. Tuto budem žiť. A akože ja toto dám, že place. Tuto. A akože s týmto by som končil tento diel. Bizóny, on sa bude... Science Machine. Dobre, takže ďakujem, že ste si pozreli toto videjko.
Ja by som sa s vami lúčil. Čus!